Kámo, mám veľmi dobrý nápad, poď za mňou. No. Víš, čo ma napadlo? Víš, že máme toľko veľa peňazí? A že vraj ten pice... Ten picár? Že vraj picár? Vole, neviem, čo robí picu? Že vraj je najlepší v meste, tak... Tak som sa rozhodol, čo neodmieníme jedným miliónom. Okej, prečo nie? Čak aj tak nemáme čo robiť, čak iba sedieť a hrať kolečník. Taký bestor, rovno nejaký môžem. Fakt, no. Asi v New Yorku, lebo je to najväčšie mesto poblíž. Mňazdy pomalšie. Ja viem možno, kde je. Pri Starbucksu. Tu je Starbucks, Starbucks. Ale tu je Starbucks. To by to malo byť, nie? Pri Starbuckse, takže asi tuto. Jasné. Už vieme, čo je pri Starbuckse, veľmi krásne, vieme, čo je pri Starbuckse. Ale môžeme sa pozrieť. Tam je. Kam ja viem, túto ďalej, poď za mňou. Troška vieš čo, prispujeme tej nemocnici, lebo akože vieš, potrebujú to, fakt. Kam ja som zobrala také, proste také guličky. Vnútri je oriešok a je to posypané wasabi. Dobrý deň, ja by som chcel prispieť tejto nemocnice v hodnote 10 miliónov dolárov. Dúfam, že vám to fakt pomôže. A nemáte zač. V tejto nemocnici sme sa aj liečili, vieš, tak preto. No poď za mňou. Nechaj ma prvého, lebo to je mne veškerý. Tuto vidíš tam? Vieš čo, celý život sme nikdy nedávali smerovky, prečo nezačneme teraz dávať, aha. To je to! Kámo, pizza salón. Kámo, prispejme tomu, kámo. Často predávajú tú pizzu. Poď. Poď, zlovne nenaraz u mňa. Daj mi si ich 10 miliónov, ja to tam pôjdem. Ale najprv vyskúšame tú pizzu. Ale aj tak prispujeme. Dobrý deň. Dobrý deň, vyskúšame tú pizzu. A to je fakt luxusná vec, že tuto normálne každý má vlastnú sedačku, telku a normálne pizza a ešte k tomu nejaké krémiky. Nie, nejaké posypky, áno, chili, kečup, horčica. No, tak my si prosíme, ja si prosím syrovú pizzu, čo ty? Ja tiež, tri trojuholníky syrovej. No. Tak ešte chvíľu počkáme. A čo si o tom myslíš? Podľa mňa to bude dobré, a aj keby mi to nechutilo, tak aj tak toho prispajem milióny. Aby mali motiváciu sa zlepšiť. Tebe aj niečo bude chutiť. Až? Už prichádza pizza. Jej. Ochutnám. Ešte je to horúce, počkám chvíľu.
ale videl si ten Viktor, ktorý chodí rovno. Musíš kámo, tak ja to idem ochutnať, počkaj. A ja. Počkaj. Káš, to je mega dobrá pizza. Kámo, tá je dobrá. Jak moja kokos. Mama. Tak, to je najlepšia pizza na svete. Kámo, dávam domov. To si zaslúži 100 miliónov dolárov, nech no, sa kámo. Páči tak. A slúbte mi, že ak vám dám týchto 100 miliónov dolárov, že neprestanete robiť túto pizzu. Lebo viem, že veľa ľudí by prestalo a kúpili svoj luxusný dom a žilo do konca života luxusne, ale... Prosím, investujte do tej pizze. Ďakujem. Dovidenia. Tu budeme chodiť do reštaurácie. Uh-huh. Kamu, ale pekné auto tu majú, ty vole. To už budú mať krajšie. Oveľa, keď pozor. A kam ideme teraz? Kamo, treba si kúpiť musím kúpiť záložné auto. My ideme sa pozrieť na Elona, alebo tam, kde robia tie filmy. To je na... Psotočka, ideš? Poď na Elona. No ja idem s tým mojou cestou. Som tam. Kámo, nie si tu, pozri sa, čo sa tu stalo, kámo. Čo? Havárka, nie, proste. Policajti zastavili auto, ty kokoso, čo tu je? Vôbec ako, že nikomu nebude vadiť, že parkujem cez 3 miesta. No a ja pozri, jak ja parkujem. Kámo, tam je ten Arab! Zdrhaj! Za Elonom! Rýchlo! Kamo. Ty kokos, tu prd. Ňam. Ahoj, Elon. Elon, zdravičko, prišli sme z Austrálie, zdravučky. Všeličo, tak tu mám peňaženka len tak 272 000 a chceš, tak si zober na... Vo, ne, je to na zemi padnuté, je to tvoje, neboj sa, nič to byť oprvý, takže... A ako ináč Tesla a SpaceX, Boring Company, Neuralink a všetko, hej, darí sa, nejaký veľký pokrok, hej, pekne. Tak to je super, tak asi my už ideme, čau. Čau, Elon. Ty kokos. Zráme, rýchlo. To budú určite záchranci robiť taký problém. Kámo, ty si úplne na hovno parkoval. A... Kámo, zdrahaj mi to zlo. Nie, žiadne tomu, ja si idem kúpiť nové záložné auto. Ja už sa musím kúpiť. Kámo, ja musím natankovať rýchlo, kde je najbližšia stanica. No, za tebou! Nechoď po tráve. Kde skapie benzín? Ja nevidím. Nestresuj mi dožiť ešte. Tam doľava, doľava! Tu prde! Kde doľava ide? Tam máš benzínku, nepamätáš, že kupovali. Hore ti ja musím zastaviť do večera. Kôr prejdi takto ako ja, vole, ja kašli na červenú. Asi radšej prísť do toho aj ja.
kokos, čo sa mi stalo s volantom? Mne sa... Oh no. Kámo, počkaj, musím ísť ešte niekam. Niečo vybaviť rýchlo. Kokos. Áno. Tuto. Ďakujem. Kokos, ja som na veľkom parkovisku obrovskom. Musím to vytočiť. Okej. Okay. Idem natankovať rýchlo. Kokos. Ale nie, ja na tej červenej fakt musím stať. A dobre, už je zelená. Krása. Krása, že je z... Počkaj. Mama? Ana. Stihneme. Dobre, tak som natankoval. Samo?